videa. Dnes vám ukážem najnovší server The Walls. Vymysleli ho nedávno. Ten server je na Lifeboat. Takže tu je ten The Walls. To je môj obľúbený server ako Survival Games. Tak pozrite. Jedna arena ide. Iba jedna. Tak už je plná, tak asi ja nepôjdem. Tak možno tak o 2 minúty. Tak už nefunguje. Je sa nejaký, no už ide. Nejde mi tu. Tak ešte nie. Prečo im to ide? Tak je to plné, to furt tak seká. 2 minúty 22 sekúnd. Takže pozrite, vám to zatiaľ poukazujem. Tu sú hore pavučiny. Tu si môžete vybrať, čo chcete byť. Ja si vyberiem toto s brnením. Tak už mám zlaté brnenie. Potom tu je taká záhradka keby. A tu je parkour. Skoro som spadol, ale nespadol. Opa. Tak musím skákať. To je na nič. Sem. Som videl, že to je novšie mesto. Áno, to je to novšie miesto. Si spomenul. Takže takto. Môžem skákať, koľko chcem. Tam píše Lifeboat, The Walls. Potom túto, tu musíte po ostrovoch skákať. Ako ten dedičan sa bojí, ale ja skočím. No tak sa asi nebojí. No, ja som skoro spadol. Potom sem na ostrov chcem sa dostať. Som tu neskákal, ale to chcem len ukázať. A tu píše čo? There's nothing up here, just a nice view of the lobby. Takže posledný ostrov skočil. Teraz to je ako nový upgrade. To sa nedá vyskočiť, pomôcť. Hade. Sa to skáče, no. Bojím. No á! Tak som si strepal sa. To sme boli tam. Teraz idem na arenu, keď nejaká ide. Á, ide. Please, prosím, ide. O, 24. Yes, idem to. Yeah. 18 sekúnd vám ukážem. Vyberám si žltých. Osem sekúnd, tak toto je dobre. 3, 2, 1. Vody. Nejaký problém sa stal, tak ešte raz. Musím tam ísť. Tie problémy sa vyskytujú skoro. Nie moc furt, ale niekedy. To ide. Čo? Takže teraz to nefunguje. Tak vám predstavím tento server. Takže tu ešte sme neboli.
Tu dedinčenie. Tu. Tento strom sa mi páči. Wow. Dá vyskočiť. Takže pozrite sa. Ja sa zastrepám. Sa si pozriem. Takže vidíte. Teraz vám ukážem to tie schodíky. Hej, ja tu nemôžem ísť. Ale môžem skodiť. Keď to bolo. Takže ako sa tam dá vlastne dostať? Čudné. Jestli ide to, prosím, nejde to. Natáčam liveboat. Hej. Buď ticho. Takže to bol brat. Prepáčim sa vám. Ako sa tam dostal vlastne? Tak už asi si zahrám, keď to funguje. Nie, bude tam pretlačený kabel. Teď nepôjdem. Tak, dobre. Tak ešte si zaskakám na tým mostíkom. Standardne. Tak už teraz naplno. Takže čau.